Toto je meditácia pre dobré ráno, kým sa ešte nachádzate v uvoľnenom stave mysle, keď máte silnejší prístup k svojmu podvedomiu a k svojmu telu. Zostaňte ležať v posteli a zatvorte oči. Dlane otočte hore. Zhlboka sa nadýchnite a pomaly vydýchnite. Uvoľnite vedome celé telo a vnímajte jeho ťaž. Skúste sa nehýbať. Uvedomte si pravú ruku a pravé rameno a uvoľnite. Uvedomte si pravú nohu a chodidlo a uvoľnite. Uvoľnite pravý bok. Pozornosť zamerajte na ľavú ruku, ľavé rameno a pomaly uvoľnite. Uvedomte si ľavú nohu, ľavé chodidlo a uvoľnite. Teraz uvoľnite aj ľavý bok. Uvoľnite brucho, hrudník a krk. Vedome uvoľnite tvár, čelo, obočie, lícne kosti a pery. Teraz sa usmejte a tak pošlite dobrú energiu sebe a všetkým, ktorých dnes stretnete. Zhlboka sa nadýchnite a pomaly vydýchnite. Ešte raz uvoľnite celé telo od hlavy po pety. Využite túto chvíľku, aby ste sa nabili energiou. Znovu sa usmejte. Nech sa cítite v tejto chvíli akokoľvek. Usmejte sa. Je dokázané, že aj vtedy, keď hráte úsmev, vaša nálada sa zlepší. Budete mať usmiatý celý deň. Predstavte si veľkú, nekonečnú lúku plnú kvetov rôznych farieb. Nadýchnite sa vône prírody, uvoľnite sa a užite si tento pohľad. Zodvihnite oči pod zavretými viečkami nahor a vizualizujte bledomodré nebo. Pomaly po ňom plávajú oblaky. Pozorujte ich, ako sa pokojne posúvajú po oblohe. Mentálne rozpašte ruky a otvorte sa. Je krásne vedieť, že vedome tvoríme svoj deň a môžeme sa rozhodnúť, že priťahujeme iba dobré veci. Vieme, že všetko, čo sa dnes udeje sa pre naše najvyššie dobro. Teraz tvoríme svoju budúcnosť takú, akú ju chceme. Sme vďační za všetko dobré, čo nám prichádza. Za zdravie, šťastie a lásku. Predstavte si teraz seba v situáciách, ktoré si želáte, aby sa vám dnes stáli. Predstavujte si svoj ideálny deň nasledujúce minútky a vnímajte, ako sa celé vaše telo naplňa radosťou. Cítite radosť v srdci, lebo dokážete tvoriť situácie, ktoré sú dobré pre vás. Verte tomu, že teraz cez svoje myšlienky posielate priamu objednávku univerzu.
Predstavujte si svoj ideálny deň. Cíťte, ako vaše telo naplňa radosť. Často zabúdame, že každý deň prináša nové príležitosti. Možno si myslíte, že sa nič nedeje, ale iba pozorovaním východu a západu slnka zistíte, že vždy sa niečo deje. Zmeny prichádzajú každý deň. Krásne a nepredvídateľné veci sa dejú každú chvíľku. Tvorte ich svojimi emóciami. Cíťte sa dobre a vytvoríte neuveriteľné veci. Dnes žiaríte, ako magnet priťahujete pozitívne veci. Ste odvážni a ste plní energie. Viete, že ste talentovaní a viete, že sa vám v živote bude dariť. Zaslúžite si to najlepšie. A vedzte, že dnes každým krokom idete k úžasnému životu plnému malých aj veľkých zázrakov. Zaslúžite si ho. A teraz choďte do sveta. Ste jedineční. Choďte a nebojte sa byť tým, kým skutočne ste.